s dronem. A Zdrejko Valten, vynikajúco, s ľahkosťou. Takto to vyberá, jak keby bol v pečku, ale je to od 3T. Krásna rota. Takže paráda, zatleskávam Noema, krásnu triky. Svenču dobrú Takže Zdenko, krásne, stojka. Dáva ty triky jeden za druhým. To si spredáť komentáč. Stojan vysunutý, otočka, nádhera, čisté. Zvenku, díky, super. Lebo dole, buba dole. Trenky dole. Super.